Vítajte pri sledovaní relácie Reportáž. Tá dnešná bude vedecká. Čak vedný odborís a jeho crew sa vydali na vedeckú roadshow. 22. októbra dorazili aj do Prievidze. Čak vedný odborís a jeho crew sa vydali na vedeckú roadshow. 22. októbra dorazili aj do Prievidze. Čak vedný odborís je čávo, ktorý zvládne každý kvíz. Lambákok sčiluje, svet objavovať miluje. Je dávno za vodou a stále betlí s novou zádou. Skúmať či neskúmať, byť či nebyť, treba sa hrať. Prvé chceme mladých zaujať, čiže získať si ich pozornosť, potom využiť tú možnosť, že sme ich pozornosť získali a následne ich motivovať v podstate zaujímavou formou k tomu, aby vlastne sa zamysleli nad tým, že aj tie technické alebo prírodovedné odbory môžu byť cestou, ktorou sa môžu uberať. Veda isto nie je nuda a myslím si, že je to šanca v dnešnom otvorenom svete dosiahnuť veľké úspechy nielen na domácom, ale aj medzinárodnom poli. A ja sa teším, že aj Prievidza sa stala súčasťou tohto projektu, kde má možnosť sa ukázať našim mladým a poodkryté tajomstvá, čo môžu očakávať, ak sa vyberú touto cestou v budúcom živote. Projekt vedeckej roadshow sa zameriava na stredoškolákov a žiakov posledných ročníkov základných škôl. Vedci z rôznych oblastí sa počas nej snažia žiakom dokázať, že veda nie je nuda. Jednou z takých základných úloh, ktoré sme si stanovili, keď sa ten projekt vlastne už v tej kreatívnej fáze pripravoval, bol ten, aby sme jednak mali naozaj takú partiu prednášateľov, teda rádo vedeckých kapacít, ktorí vedia rozprávať o tej svojej špecializácii, o tom svojom odbore fascinujúcim spôsobom. Tento sympaťák hrajúci na drumbľu je inak vysokoškolský pedagóg na elektrotechnickej fakulte Žilinskej univerzity. Takmer 20 rokov života prežil ako vedec v Akadémii ozbrojených síl Slovenskej republiky, kde vychoval desiatky odborníkov, ktorí sa starajú o bezpečnosť nášho vzdušného priestoru. Jeho deti mu dali prezývku MacGyver. Tému mojej prednášky bolo odhadnúť, aká bude budúcnosť v 21. storočí pre elektrotechniku. Takže aká bude? Bude veľmi zaujímavá, pretože 21. storočie otvára veľmi veľa priestorov pre jednak materiálové vedy, ktoré pracujú pre elektrotechniku, okrem iných vied takisto. A ďalej to bude určite úžasný výskum v oblasti kvantovania a v oblasti časticového vypočtovania, trebárs vo výpočtovej technike. Telekomunikačné technológie sa budú prinášať nové a nové. Určite sa zmenia domácnosti, pretože príbudne rada inteligentných domácich spotrebičov. Samozrejme, všetky tieto veci musíme hospodárne, ekonomicky využívať, to znamená šetrenie elektrickou energiou, hľadanie nových možností, obnoviteľných zdrojoch a tak ďalej a tak ďalej. MacGyver obohatil svoju prednášku aj o hudbu. Nie len preto, že ju má rád, ale najmä kvôli akustike a optickému vlnovému spektru. Dá sa na hudbu ísť vedecky, dokonca mám priateľov, ktorí sú vážnymi profesormi, matematikmi a veľmi zaujímavé je napríklad, že matematika sa snúbi s hudbou veľmi, veľmi úzko. O hliníku, ktorý sa nikdy neodsťahoval do Humpolca. Taký názov mala prednáška o chémii v obyčajnom živote. 18-ročný Adam je futbalista, ale tu sa nenudil ani on. Pán moderátor je taký vtipný a je to takou zábavnou aj formou, takže je to zaujímavé. A čo si myslíš, aké vlastnosti musí mať človek, aby sa vydal vedeckou cestou? No ja myslím, že by sa mal hlavne aj tak, že narodiť s tým, že bude ho baviť do budúcna niečo vymýšľať a tak ďalej. Ja som bol od malička veľmi zvedavý, takže ma zaujímalo všetko, čo bolo v súvislosti s chémiou, s fyzikou. Tá zvedavosť naozaj, tá bola na začiatku všetkého. Zvedavý, ale mimoriadne múdry a ščítaný je Lukáš, prvák z Prievidzkeho gymnázia. Vedel odpovede na všetky otázky z pódia a organizátori povedali, že poslednú prednášku by pokojne mohol mať on. Ja by som tu citoval jedného francúzskeho osvietenca. Keby som si mal vybrať poznanie a cestu za poznaním, určite by som si vybral cestu za poznaním. Čiže mňa najviac baví na tomto práve zisťovať, že čo je nové a nové. Čiže tá cesta za tým poznaním. Aj keď je niekedy ťažká? Musia tam byť aj nejaké prekážky, ktoré práve privedú ten pokrok. A aké vlastnosti podľa Lukáša človeka predurčujú k vede? Podľa mňa je najpodstatnejšie to, aby mal vzťah k vede, čiže aby chcel bádať. Potom je to tá zvedavosť, aby ho zaujímalo, že čo nájde. A samozrejme aj trochu tej tvrdohlavosti, nech si ustojí svoje teórie. Čomu by si sa chcel venovať? Je to dosť možné, že pôjdem študovať chémiu na univerzite a potom do výskumu, ale ešte nemám priamo rozhodnuté, že čo bude. Rozhodne ma fascinuje pomerne ten kvantový svet a to, že on je dosť málo prebádaný
a spojitosti medzi kvantovou fyzikou a chémiou sú pomerne malé. Práve tam by som chcel pokračovať. A tak Lukáš možno bude o pár rokov kolegom fyzika, profesora Karla Šafaříka. Ten pôsobí v Európskej organizácii pre jadrový výskum CERN vo Švajčiarsku. Už 20 rokov pracuje na jednom z najvýznamnejších vedeckých projektov ľudstva, veľkom hadronovom urýchľovači častíc, a keď príde domov, pustí si Beatles alebo Pink Floyd. Hlavné, prečo ľudia robia základný výskum, teda vedu, je kuriozita, zvedavosť, teda to je hlavná vec. Oni totiž asi hneď nerozmýšľajú, či to má nejaký význam, alebo nie. To je skutočne len zvedavosť, ale história nás učí, že to má a všetky veci, ktoré sa našli, nie okamžitý, ale za 20-50 rokov veľký význam aj pre ostatných ľudí. Je veľa vecí, keď človek začne, tak aj okolie mu hovorí, a to sa nedá zmerať, to proste nejde. No a človek si sadne a verí, že sa to dá. No a potom za mesiac sa ukáže, že nájde cestu, ako to spraviť. Takže to je to do istej miery viera v to, že to má zmysel. Cesta k poznaniu je tiež veľmi pekná, ale teda aspoň u mňa je to vždycky aj ten ťah na ten výsledok. Nie len tá cesta. Čak vedný odborí si čávo, ktorý zvládne každý kvíz. Lambákok zčiluje, svet objavovať miluje. Je dávno za vodou a stále betlí s novou záhadou. Skúmať či neskúmať, byť či nebyť, treba sa hrať. Rozum, cit a vôľa. To všetko sa vraj spájalo v osobnosti Ľudovíta Štúra. Povedal nám to jeho praprasinovec Ivan. Viac v pondelkovom regióne z celonárodných oslav Štúrových 200. narodenín.